človek ako doma, mal tam istotu a čakal od toho takú záruku, ako keby. A odrazu prišiel čas, keď všetko toto, čo tam preciťoval, sa rozpadlo na toto, čo my teraz vidíme. Rozpadlo sa to na hladné kusy, ktoré darmo kto si zliepal. Pretože to je vidno, že to je zliepané, hej? Ako keby tá minulosť bola zliepaná. Že toto všetko krásne pominulo, ostala háveť, ostali proste zbytky. A teraz kto si mladý prišiel a povedal, že ten život možno by bol krásny. A čo keby sme dali niečo dokopy, aby nám to pripomínalo tú minulosť, hej? Neviem, trepem asi čo, trošku, ale tento film je naozaj pre intelektuálskú spoločnosť, vyslovene, nie? Tento stôl sa nám strašne páčil, že on v nás evokuje tú prázdnotu. Prázdnotu. To sa mi strašne páči. Je to síce nádherné, ale je to prázdne, hej? To je veľmi dobrý symbol. A neviem text, vravím, keby ten text človek ovládal, tak vie sa trošku zorientovať, akože. Lebo Janičko, to je z Janko Mančuška, mi raz povedal, keď som sa mu sťažovala, že Janko, vieš čo, ja vôbec nerozumiem tomu súčasnému umeniu. A on povedal, teta, to by ti mal niekto vysvetliť. Lenže my sme žili hektický život, kto by nám bol súčasné umenie vysvetľoval? A v socializme už sa vôbec nevysvetľovalo. Hež nebolo žiadne také, čo by sme... Alebo sme mali rukou, alebo takto by sme boli vychované proste. A teraz nás pred nami kladiete túto strašne náročnú scénu, ktorá je založená na anglickom jazyku. A možno keby to bolo... ostalo bez tých ľudí, ktorí hovoria, teda pre nás, ktorí nerozumieme anglické, hej, tak my by sme si z toho boli povyberali to, čo som v podstate povedala, že by sme v tom boli hľadali napríklad tie zhasnuté lustre. Tie mi pripadali, že je tam prázdnota, že tam není žiadne svetlo, že trebárs je tam aj pekné prostredie, aj umelecké kusy, ale není tam to práve svetlo, neviem, teraz už absolútne. Nakoniec aj tak to malo pre mňa obrovský zmysel, pretože ja prídem domov, láhnem do postele, začnem si vybavovať tie obrazy a začnem v nich hľadať symboly. Začnem hľadať, čo to vlastne, jak to s tým Jankom súvisí. Či to je naozaj pre ňoho inšpirácia, to prostredie, lebo odmyslíme si tie texty, tie ľudí, hej, tie pre nás teda nemajú zmysel, lebo to mi nerozumie. Ale to prostredie má pre mňa vzhľadom na tieto exponáty veľký zmysel, lebo to mi dáva tú myšlienku. Tu v mojej záhrade je spravená taká zostava nábytku a projekcie. To je inštalácia, ktorú mal môj syn, výtvarník, v jednej galérii v New Yorku, a potom to bolo aj v Prahe. V tom New Yorku to bolo veľmi úspešné a keď výstava skončila, tak to tam uskladnili, než to lifrovali domov loďami, hej. A tam v tom sklade im to zatieklo a zničili tento nábytok, hej. No a potom napriek tomu sa to dostalo do Prahy a tam to bolo v jednom sklade a čakalo sa, že sa nájde nejaký reštaurátor, ktorý ten nábytok dá dohromady, aby sa to mohlo vystavovať ďalej. Môj syn zomrel pred 10 rokmi a toto je akoby taká rozlúčka s Ivánkou, lebo tento nábytok bol nakoniec uskladnený v mojich priestoroch 2 roky,
kým proste sa nájde ten reštaurátor nejaký a kým to ten reštaurátor zoberie, hej. No a teraz dnešným večerom to končí všetko, nábytok ide do Prahy a týmto spôsobom sa vlastne ten môj syn rozlúčil s tou Ivankou vo svojej neprítomnosti, pretože už je 10 rokov mŕtvy.